Čauky! Vítame vás u tohto videa. To je uvítačka. Ber si to okuliare. No, prostě také to je šialené. Takže Aby ste vedeli. sme tak trošku crazy. No. Cesty neefektní. Vlastne viete, že sme z nové youtuberky. Možno si myslíte, že no veď to hovorím. No jasne. Takže na našom kanále budú rôzne typy videí. Od šialených videí, music videí až po seriály. Stáčik. No, takže nebolo by slušné ísť na úvod a nepredstaviť sa, že love is in the air. No, takže myslím, že už by sme mohli Začať. Začať s tými efektmi, ideš No prvá. sorry. Dobre, takže ja som Jessica. Ale my nie sme hlavné postavy. Hlavné postavy sú Karma. také dvaja jazvečíci. No ja sa zatiaľ volám takže Jessica. Emma je najmilšie aj meno. A Emma je druhé. Jedlo je popcorn. Mám rada ketchupov, to sú moje najobľúbenejšie hračky. Máme vlastne naše music videa a to zviera je pes. Hav. Havo. No a vlastne činnosť koníček je behanie. Vidíte, až sa za mnou práši. Žiadny prach nevidím. Ale sa pozri. Však beháš na mieste. Tak hej, ale keby si sa pozrel do tej kamery. Aha. A teraz. No, takže... Môj sa gra. Ahoj všetci, ja som Mia. Mám teda 13 rokov. Ako aj ja. Moje obľúbené jedlo, medzi moje obľúbené jedlo teda patria kuracie nugetky a to čo bolo. Takže medzi moje obľúbené jedlo patria kuracie nugetky a čokoláda. Je mi na marhule ešte. No. Moje obľúbené pitie je kofola a ľadový čaj. Moje obľúbené zviera sú teda červené pandy a vlci. Obľúbené číslo je 5 a môj koníček je teda kreslený. Nie. Štvanie, ozaj. Môj koníček. No. No a vlastne toto bola uvítačka. Už si môžeme skončiť. Tak vidíme sa u ďalšieho videa a zatiaľ čau. Bye!